Ahojte všetci, moje meno je Peťo, som barber viac ako 4 roky a v dnešnom videu zoradíme účesy od najhoršieho po najlepší a skúsim dať predikciu na rok 2026, že ktorý z týchto účesov bude najviac trendy. Otvoril som si tu takúto stránku Tier Maker, popridával som si tam aj ja nejaké účesy, už nejaké účesy tam boli predom dané, takže môžeme si ich postupne ísť nejako zhodnotiť a poukladať do tohto nášho tier listu. Je to vlastne zoradené od S až po F, samozrejme S je najlepšie a F je najhoršie. Že máme tu prvý účes, je to Burst Fade. Poďme si dôkladnejšie rozobrať tento účes, ja si ho hodím zatiaľ semka do Dčka. Tak môžeme vidieť, že sú tam dofarbené kontúry. Toto je pre mňa moc, hej, ja nie som moc za to dofarbovanie kontúr, hlavne takýchto môžete vidieť, že je to dosť dofúkané. Taktiež takáto brada, to je hokejka, čiže nikdy v živote by som asi takúto bradu neurobil. Robím trošku vyššie tie linky, ale tak ak si to klient vyžaduje, že to chce takto nízko, tak úplne v kľude, ale mne to príde ako taká hokejka. Samozrejme niekto má rád tieto dofúky a tieto dofarbovačky, ale ja to mám radšej také prirodzené a hlavne skrz to, že klient keď príde domov a umie si to, tak zrazu to také absolútne nemá. Čiže preto sa to snažím vždycky robiť čo najviac prirodzene, aby to nebola moc veľká zmena, keď si klient umie hlavu. Myslím si, že to môžem zhodnotiť tak, že ho dáme do Bčka. Čo tu máme ďalej? Máme tu takýto trojlistok, design, odseknuté undercut. Čo ja viem, tieto účesy si moc nejdem a není mi to moc po srsti. Robí vám to zlý tvar hlavy a toto je úplne, že úlet, hej. Za prvé vyzerá to jak konský chvost a za druhé, keď vám to začne dorastať, tak tým, že to nie je pekne vyfejdované a nie je to pekne dopostupná, tak tie vlasy začnú, príde vám to ako keby vám to tak rýchlejšie odrastalo a nevyzerá to pekne, no. Dávam to do F-ka, je to fakt, že zlé. No, ďalej tu máme Ronalda. Nosilo sa to tak samozrejme kedysi, ale určite nie v tomto roku. Vidíte, ešte tu má aj čiarku, je to proste side partík. Tuto to má jemne dostratená na tejto strane. Momentálne podľa mňa veľa ľudí si to takto nedáva strihať. Kedysi to bola moda, veľa futbalistov to takto nosilo. Kaderničky to vedeli ostrihať, lebo tam nebol nejaký extra fade, proste to odsekli a vybavené, hej. Ale tak keďže je to Ronaldo, dal by som to do C-čka. Ideme ďalej. Tento účes elegantný, podľa mňa je praktický, pretože čím dlhšie takéto vlasy máte, tak sa vám nestáva moc ráno, že to máte uležané. Stačí, že to začešete dozadu, väčšinou vám tie vlasy držia pekne. Myslím si, že takéto účesy sa postupne dostávajú do popredia a že začínajú byť trendom. Je to štýlové, urobíte v podstate viac menej z jedného účesu, viacej účesov, môžete si to dať ako dozadu nejaký slickback, môžete si to prehodiť do boku, môžete si to z toho spraviť, ak máte sisal spray, trošku kučeravejšie, taký messy look, texturovaný, čiže dá sa s tým veľmi pohrať a myslím si, že práve takéto dlhšie účesy budú trendy v najbližších rokoch. Kam by som to zaradil, dal by som to do Ačka, len málo kto vydrží si presne nechať dorasť takéto dlhšie vlasy. Podľa mňa aj veľa ľuďom to pasuje, mať takéto dlhšie vlasy, len vlastne nikdy v živote na to ani neprídu, že čím to pasuje, lebo nemajú na to odvahu si to nechať dorasť, alebo nemajú na to trpezlivosť si to nechať dorasť do takejto dĺžky, ale určite myslím si, že postupne ten trend príde a postupne si čím ďalej viac ľudí bude nechávať dlhšie vlasy. Ako to začalo tým low taper fadeom, to je tiež, že už to nie je úplne fade vyholený skin fade celý na kožu. Sú dlhšie tie vlasy, tak postupne sa ako keby tak adaptujú tí ľudia a tá mládež na to mať dlhšie vlasy. Čo je za mňa super, pretože budú to mať barberi zase obzvláštne tú svoju prácu o niečo iné a nie iba skin fadeovať. Máme tu ďalej takéhoto pána s bradou, ktorá nie je moc upravená. V podstate je to niečo podobné ako toto Ačko, tento dlhší strih, upnuté hore v copiku, v cibulke a akože ak sa to niekomu páči, tak to nosí tak v pohode, ale podľa mňa už vyšli takéto copiky z mody a keď sa tak na to pozerám, tak asi F-ko. Neľúbi sa mi to moc. Máme tu
ďalší výsek, to je v podstate basket a dlhé vlasy zároveň, takže to je také zmiešané. Akože pochopím celú hlavu, keď už si niekto nechá drdaté vlasy a nechá si to na celej hlave, tak OK, v pohode. Ale mať vyseknutý takýto kúštek, dávam tomu F-ko. Máme tu ďalší dlhší strih. Akože na to, aby sa ti hodil tento účes, musíš vyzerať podľa mňa ako Thor. To je asi jediné, čo k tomu viem dodať. A pekné vlasy, husté, jemne kučeravé, ale pre chalana na rok 2026 dávam to asi do F-ka. Ďalší strih. Máme tu tiež takýto výsek. Nie som moc zastanca týchto výsekov a viem, že barberi málo ktorí to robia radi. Takéto vystrihavačky, pretože boli to, keď idete s tým strojčekom. Akože nie, že to boli toho klienta, ale boli toho barbera, keď musí zničiť celý ten tvar hlavy. Na jednu stranu to môže byť praktické, lebo to začeše ten konský chvost dozadu a vybavené, ale dávam tomu F-ko. Ideme ďalej. Že basket. Podľa mňa mal svoju éru 2 roky dozadu tiež ako burst fade, že to išlo tak zároveň, ale zdá sa mi, že aspoň čo môžem spozorovať u mladých, že niektorí si dávajú tie baskety, niektorí si dávajú dokonca, že hlavu celú jedným nastavcom, že sa im to tak páči, že myslím si, že basketom nikto nikdy nič nepokazí a dal by som ho do Ačka. Basket je univerzálny strih a nič s ním nepokazíte. Fúha, no, máme tu zajímavý účes. Takýto účes by som si skúsil ostrihať, ale vyzerá to dosť divoko. Máme tu ďalší konský chvost. Rozhodne to asi je do FK, lebo neviem, čo vám k tomuto viac povedať. Asi to stačí vidieť. Toto trend na rok 2026 určite nebude. Ďalej tu máme, neviem ako to nazvať, ale je to afro účes. Nikdy v živote som takéto vlasy nestrihal. Keď som bol v Menspare na školení v Anglicku, tak tam strihali takéto vlasy, videl som to, je to zaujímavé vidieť, ale nikdy som to nestrihal, neviem ako nazvať vôbec tento strih, či je to crop, ale asi hej. Každopádne veľmi pekne spravený line-up, hlavne asi v Amerike sa strihajú takéto účesy, ale dal by som to kľudne do Bčka. Ďalej tu máme basket, lomeno burst fade, ďalšia hokejka. Toto je tak na fotku na Instagram. Pochybujem, že by si toto reálne niekto nechal ostrihať. Možno ten pán, jak sa mu to páči, všetko OK. Za mňa to asi trend nebude tento rok. Zajímavé, na fotku, OK, na sociálnu sieť, že vieš niečo aj takéto ostrihať, ale dám to do Dčka. Nie je toto Thor s konským chvostom? K tomuto sa už asi nebudem ani vyjadrovať, hej. Je to dlhší mulet, ale preseknutý až moc F-ko. Tento účes je zaujímavý. Podľa mňa presne ľudia, ktorí majú kučeravé vlasy, tak veľmi, veľmi pekne vyzerá burst fade alebo takýto muletík. A ešte keď je to začísané dozadu, tak úplne, že parada. Tento účes mal tiež trend rok a pol, 2 roky dozadu a dal by som ho teraz asi do C-čka. No, máme tu crop, klasika. Každý chalan mal raz v živote podľa mňa ostrihaný crop. Čím ďalej sa tieto účesy vytracajú, dal by som ho, no tak určite sa viac striha ako tento. A je aj viac trendy ako tento, takže dal by som to asi do Bčka, no. Dáme to do Bčka. Fúha, máme tu takýto pompadour, ani nie že pompadour, taký slickback, začesavačku dozadu, čiarky všade, drsný chlap, by som tam ani hrebeňom nezapichol, lebo by sa zlomil, také to vyzerá byť tvrdé, ale trendy 2026 by som ho dal na F-ko. Není mi to sympatické vôbec, takto pregelované, to je úplne, že je to moc. Fú, tak tu máme riadnu trvalu. Viem, že trvala dosť išla minulý rok, všetci chalani si dávali low taper a trvalu. Taká gúča. Trebalo by to ostrihať. Dám to do C-čka. Máme tu takýto ďalší undercut a dozadu slickback. Undercut, čo znamená je to, že je to podstrihnuté. Slickback znamená to, že je to začesané dozadu. Elegantné, ale ako hovorím, nepáčia sa mi tie undercuty, čiže tak keď sa dívam na to F-ko, dám to do D-čka. Ale toto mi tu nesedí. Musí to ísť dole.
Máme tu ďalší baskat, pekne spravený, však tento to mal moc krátke, tento to má trošku dlhšie, odporúčam si nechať vždycky trošku dlhší ten baskat, aby sa dal pekne spraviť line-up. Vyzerá to proste lepšie, keď si necháte trošku dlhšie vlasy a v podstate si zostrihnete tú ofinku. Dal by som to do Ačka. Toto je tiež baskat, bez fejdu. Myslím si, že tento účes bez kútov bude trendy najbližší rok. Dal by som ho kľudne tiež do Ačka. Fú, toto F-ko na šupu. Toto moc u nás nestriháme, ale dáme to do Dčka. No. Tento účes žiaľ býva dosť trendy na Slovensku. Týmto už nič neurobíte, no. Buď si necháte bokovečky, alebo si vyholíte celú hlavu. Bude medzi prvými. Vesku zatiaľ nič nemáme, ale keď sa na to pozerám, tak asi možno dáme toto do SK, uvidíme. Ďalší vysoký fejdík, stredný vysoký fejdík, pekne nastajlované a myslím si, že bude jeden z vyhľadávanejších, ale dal by som to asi tak do C, no. Fú, F-ko odvážne, dosť odvážne, ale asi F-ko, to moc trendy nebude. Kohútik proste. Takto som nosil vlasy, keď som mal toľko rokov, čo ten chalan na tej fotke. Takto nosili kedysi všetci, bol to trend, ale na rok 2026 rozhodne nie. Máme tu ďalší účes, rozhodne Ačko, zás dlhší účes, myslím si, že dlhšie účesy budú tento rok trendy. Myslím si, že by viacej ľudí malo skúšať dlhšie vlasy. Máme tu ďalší účes, ďalší undercut, výsek, F-ko. Nič pre barbera. Taper, crop, do Bčka. Máme tu low fade, veľmi obľúbený účes, veľa mladých si ho momentálne dáva a myslím si, že určite sa dostane minimálne do Ačka tento rok. Máme tu ďalší baskat. Dal by som to do Ačka kľudne. Hrnček, takzvaný hrnec. Akože kebyže to má nastajlované a nemá to takto učesané do spodu, tak by to mohlo vyzerať fajn, ale keďže to má také uliznuté, tak akože viac sa mi to páči, ako tieto, dám to do Dčka. Copiky by som dal, mne sa páčia copiky, musí mať na to človek vlasy, dal by som ich kľudne asi do Bčka. Podľa mňa to vie byť kľudne trend, keď sa vieš k tomu obliezť a vieš mať celkový štýl k tomu, tak vyzerá to fajn. Ďalej tu máme takéto jemné afríčko, to vyzerá tak, že sa neprídeš ostriať, no. Čiže ani by som to nepovažoval za nejaký účes, dal by som to do F-ka. Máme tu afro, to moc u nás není, tak to dám do F-ka. Fúha, ofinka. Ďalej, riadny surfer. Akože takýto účesík za tú ofinku do boku by som dal C-čko. Ideme ďalej. Máme tu dready. Niekomu sa to páči, niekomu... Copiky. To sú fakt... Sorry, nie sú to dready, sú to copiky. Niekomu sa to páči, niekomu nie. Ale ja nie som moc sa mi to neľúbi. Akože takéto dlhé copiky. Tie kratšie sú fajn, ale takéto dlhé... Dávam to do F-ka. Snoop Doggy Dogg, samozrejme ten ide do Ačka, lebo je to Snoop Doggy Dogg, aj keď to nebude asi trend. No, máme tu ďalej dready. Na Slovensku to podľa mňa moc trend nebude, takže idú do F-ka. Máme tu ďalší crop, vysoký crop. Neviem, či bude trendy tento rok, každopádne dal by som ho do Ačka, pretože bude jeden z tých strihanejších účesov na Slovensku. No, ideme ďalej, mid fejdík, pekne čierne vlasy, krásny fejdík. Takýto účes si myslím, že bude vyhľadávaný na rok 2026, pretože prakticky ľahko sa styluje. Je to síce skin fade, ale Slováci ho stále chcú, takže dal by som to do Bčka a dal by som to aj s týmto kropom do Bčka. OK, máme tu takéto afro.
To môžeme tiež... Vyzerá to lepšie ako F-ko, dáme to do D-čka. Nie je to tu u nás strihané, takže necháme to v D-čku. Zajímavý ježko. Pekne spravená brada, nie je to žiadna hokejka. Tento účes, myslím si, že vyzerá fajn. Či bude trendy na tento rok, dal by som ho do C-čka. Ideme ďalej. Crop, veľmi pekne ostrihaný crop, ostrý, zase žiadna hokejka, pekný fadík. Takýto účes si myslím, že bude vždy jeden medzi, ktoré sú v trendy a nikdy nič s ním nepokazíte, dal by som ho do Ačka. Máme tu ďalej takýto side partík, pekný, elegantný, dobre spravený, dal by som mu Cčko. Ja nie som moc na side party, tomuto typkovi by sa hodil viac podľa mňa crop alebo nejaký taký drsný basket, ale kľudne vyzerá, kľudne nech si nechá aj side part, však akože OK. Ďalej, typický účes pre pánov po 50-ke, zaoblené, nič neodstáva, krásna rovinka, brutál, ale nemyslím si, že to bude trend, ale určite by som to dal niekde tu do Dčka, lepšie ak tieto tu. Kohutíka by som dal tiež do Dčka. Nech to máme aj takú nejakú zbierku toho od najhoršieho po najlepšie. Hej, ako som na začiatku povedal, ale ako hovorím, snažím sa to zoradiť aj tak, o čom si myslím, že bude trend na tento rok. Máme tu ďalej, tento účes som tu pridával ja. Myslím si, že určite patrí k jedným, ktoré budú trendy na rok 2026. A rozhodne by som ho dal do SK. Páči sa mi veľmi tento účes. Taper, krásny, texturovaný vrch, aj zadok krásne texturovaný, celé pekne rozsúchané, žiadny nejak extra styling, proste dáte puder alebo pastu, rozsúchate, vybavené. Strihať sa tiež nemusíš chodiť často, lebo čím dlhšie máš tie vlasy, tým menej ti prídu, že ti dorastli, alebo tým menej ti príde, že si nejako zarastol. Stačí urobiť jednoduchý taper, vybavené. Máme ho tu druhýkrát, tento účes, že vynecháme extravagantné práca Josha Lamonaku. Či to je trendy, možno tak v barberskom priemysle, tak by som to dal do Tčka. Brutál, akože ale takýto účes spraviť, brutál. Môžeme ísť ďalej. Tento melirovaný strih, tiež texturovaný, prirodzený a myslím si, že takéto účesy budú trendy na rok 2026. Presne také dlhšie, nie skin fady. Vyzerá to fajn, čiže vyskúšajte kľudne. Znechať doraz dlhšie vlasy, nebyť upnutý iba na jeden účes. Fakt skúšajte a rozhodne odporúčam. Takýmto účesom nič nepokazíte. Máme tu ďalší odfarbený blond mod cut, a.k.a. niektorí to volajú barrier cut, ako som videl na TikToku. Texturovaný, dlhšie vlasy, bez fadu. Taktiež si myslím, že takýto účes bude jeden z tých trendy na rok 2026. Máme tu ďalej low fade, kratší vrch ako zadok. Môžete vidieť, že tu má riadny drop, odfarbený, dobrá textúra, vyzerá to super, jemný tapering na boku, dal by som to rozhodne do SK. Nakoniec som si takto nechal všetky tie trendy účesy, ktoré si myslím, že budú trendy na rok 2026. A ďalej tu máme kučeravý taper fadík. Páči sa mi, ako som už aj hovoril na začiatku, keď má niekto kučeravé vlasy a takto to má pekne začesané dozadu. Vyzerá to brutálne. Tá kombinácia tej textúry, tých kučeravých vlasov a toho začesania dozadu, fakt, že veľmi pekné. A ešte keď má dosť takéto veľmi husté vlasy, bomba. Rozhodne tomu dávam S-ko. No. Ďalej vidíte ďalšie kučeravé vlasy, taper fade, po bokoch jemne vyšší, vzadu tiež, vyzerá to veľmi dobré. Brada krásne prirodzene spravená, dávame do S-ka. Ďalej low taper fade, týmto nič nepokazíte, bude to vyhľadávané podľa mňa, dal by som to do Ačka. Ďalej, nízky fadík, zas ten už sme tu mali, tiež by som to dal do Ačka, pretože taktiež s tým nič nepokazíte. Máme tu ďalší taper, mid taper, texturovaný crop, tento účes bude jeden z tých trendy na rok 2026 taktiež, takže rozhodne ide hore. No, ďalej tu máme posledné dva pompadurík od Josha Lamonaku,
Keď chce niekto elegantný strih, tak určite by mal zvoliť niečo takéto Pompadour, taper fade, elegantné, dosaka, na svadbu. Dať si pozor na to, aby nebola tá ofinka moc vyčesaná do hora, keď máte dlhšie čelo, ale to nie je tento prípad, čiže nemyslím si, že to bude nejaký trend tento rok, tento účes, ale dal by som ho do Ačka, pretože je veľmi pekne ostrihaný. No a máme tu posledný modcut, účes, ktorý bude podľa mňa čím ďalej tým viac vyhľadávaný. Viac ľudí si bude nechávať dlhšie vlasy, pretože to začína byť čím ďalej väčší trend. Dal by som ho do SK. OK, takže všetky strihy sme poukladali od najlepšieho po najhoršie, od toho, ktorý si myslím, že bude na rok 2026 najviac trendy, až po ten najmenej trendy. Môžete sa týmito účesmi inšpirovať, môžete skúsiť nejaké z týchto účesov. Samozrejme, že toto je iba moja predikcia a moja úvaha o tom, že aké účesy budú trendy na rok 2026. Môžeme ísť od tých najhorších, takže máme tu nejaké tie vysekávačky, kohútikov, nejaké účesy, ktoré sa tu moc na Slovensku nestrihajú. Bral som to aj tak, že ktoré budú trendy na Slovensku. Nebral som moc do úvahy zahraničie, hej. Potom tu máme Dčko, môžete sami vidieť Cčko, Bčko, Ačko, už viacej trendy a S-ko si myslím, že bude top tier. Môžete napísať do komentára, ktoré z týchto účesov sa vám najviac páčia a aký účes si vy myslíte, že bude najviac trendy na rok 2026. Ak sa ti video páčilo, nezabudni mi dať odber a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu. Čau.